Smeru pomohli k triumfálnemu víťazstvu v posledných parlamentných voľbách najmä nevoliči. Voľby 2012 analyzovala Slovenská akadémia vied spolu s agentúrou Focus, Inštitútom pre verejné otázky a Univerzitou Komenského. Smer však aj rok po voľbách v prieskumoch valcuje opozičné strany, ktoré sa nedostávajú ani cez 10%. Naopak strana Roberta Fica si udržiava popularitu okolo 40%. A to aj po prvom roku vlády, ktorému dominovali najmä úsporné opatrenia. No o tomto všetkom sa pobavíme dnes štúdiu so sociológom agentúry Focus Martinom Slosiarikom. Martin, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Tak najskôr, vy máte nový prieskum podpory našich politických strán, tak nám ho prosím predstavte. Takže náš najnovší prieskum vyzerá následovne, bol realizovaný začiatkom apríla. Hneď v úvode chcem upozorniť na to, že ešte nezachytával tú udalosť politickú v SAS-ke, to znamená odchod tých 5 poslancov. Je to reprezentatívny prieskum, len také formality, teda vzorka 1028 respondentov, 20% respondentov približne by nešlo voliť, ďalších približne 15 povedalo, že nevie, nie je rozhodnutých, to znamená, že na voľbách by sa zúčastnilo približne 65% oprávnených voličov a tí svoje preferencie rozdelili nasledovne. Pozrime sa na to, aké sú čísla teda jednotlivých politických strán podľa vášho prieskumu. Smer SD 39%, KDH 10,4%, Olano 8,4%, SDKU DS 8,1%, SAS 6,5% s tým upozornením, ktoré som uviedol na úvod, Most Hit 5,2%, Nová väčšina Slovenská národná strana 4,9%, Nová väčšina Daniel Lipšic 4,0% a SMK 3,3%. Ostatné politické strany nedosiahli nad 3%. Áno, čiže aby sme to ešte upresnili, tak pod čiarou zvoliteľnosti do Národnej rady Slovenskej republiky sa v tomto vašom prieskume ocitla SNS, Nová väčšina Daniela Lipšica, SMK. Dobre, poďme teraz ale k tým top stranám. Tam je evidentné, že strana Smer stále pokračuje v tom svojom trende, ale zasa pravda je taká, že oproti vášmu poslednému prieskumu, kde ste im namerali okolo 34-35%, znovu je tu nárast. Znovu je tu nárast na tých 39-40%. Ja to upresním, vo februári sme im naozaj merali úroveň nejakých 35%, potom v marci už 37% necelých a opäť tu máme vlastne nárast na takmer 39%. To znamená, aj môj predpoklad bol, že skôr sa to bude udržovať na tej nižšej pozícii, dokonca možno mohli mať obavu v smere, aby neatakovali hranicu 30%, ale zdá sa, že aspoň dočasne sú tieto časy zažehnané. Samozrejme, môžeme hľadať, čím to je otázka prirodzená. Ja si myslím, že pán premiér jednoducho zabodoval, predovšetkým posledný mesiac, svojou cestou do Ameriky, kde na východe ostal veľký investor alebo veľký zamestnávateľ, čiže oceliárne. Taktiež veľká investícia na Považí, mám na mysli gumárenský priemysel a určite na Slovensku jednoducho je to tak, že ak sa dokáže človek a zvlášť premiér dobre odprezentovať, povedzme aj v oblasti charity, tak aj na to môže získavať veľmi pozitívne body. Mm-hmm. Dobre, no tak čiže to znamená, že ten smer je ustálený na tejto hranici, i keď to nie je tých 44% z volieb, ale je to teda už nejaká definitíva pre nich? Nie, určite to nie je definitíva. Už z tohto vidno, čo hovorím, že jednoducho aj tí voliči smeru, ale nie len oni, jednoducho potrebujú nejaké pozitívne signály, nejaké niečo, čím ich tí politici budú motivovať k tomu, aby im dali svoj hlas. Teda, aby im voliči dali svoj hlas. A v tomto prípade jednoducho naozaj smer mal veľmi, veľmi silný, by som povedal, mesiac tohto hľadiska. Keď sme sa rozprávali, ešte to bolo, myslím, za Radičovej vlády, vtedy ste hovorili, že vlastne smer ako by bol v permanentnej volebnej kampani. Platí to z toho, čo ste teraz povedali aj dnes, alebo ani nie? Už je to iné, keď je to vládna strana a musí teda samozrejme riešiť aj starosti o Slovensko, aj nepopulárne opatrenia. Je to iné, keď je strana zodpovedná za vládnutie a zvlášť, keď vládne jediná strana a tá strana samozrejme nie je v opozícii, tak tá každodenná agenda je podstatne zložitejšia a nemôžu sa venovať len tomu, aby teraz robili nejakú mobilizačnú kampaň, aby bol v permanentnej kampani. Čiže momentálne to nevadí, ale je z toho zjavné, že tí voliči potrebujú aj také symbolické, by som povedal, veci. Potrebujú jednoducho svojho premiéra, charizmu toho premiéra na to, aby si tá strana udržala vysoké preferencie. Pozrime sa aj na druhú stranu politického spektra, ktorú teda tvorí pravicová opozícia, alebo teda stredopravicová opozícia.
Tam dlhodobými lídrami sú KDH, obyčajní ľudia, tí sa tam motajú zhruba od tých 8-10%, aj keď zasa hovoriť o lídroch v pozícii k Smeru, ktorý bežne máva 40% preferencií, je asi také trošku zvláštne. Tak ale minimálne nejaké líderstvo teda od stredu do prava to je, ale je zjavné, že tá pravica sa nám stále snaží nájsť nejakú svoju tvár, ale sa vlastne tam dejú nejaké veci, kryštalizujú sa tam veci, ako aj keď niektorí môžu mať pocit, že sa veci skôr zahmlievajú, že chceme mať strašne veľa predsedov od stredu do prava, zdá sa, ako na Slovensku a tá spolupráca, vyzerá to tak a tá spolupráca, ako bez tej spolupráce to asi nepôjde. A nepôjde to aj kvôli tomu, že tí voliči stredopraví, keď ich tak označíme, sú naozaj sklamaní vlastne z toho, čo sa nielen udialo pred voľbami, kedy si pravica tak povediac strelila do oboch kolien, ale aj tým, že to tým, čo sa deje jednoducho po voľbách. Ale predsa tak dlhé obdobie a žiadna z tých strán sa nedokázala nejak ako dať dokopy z toho, kde sú tie časy, keď SDKU mohla mať, ja neviem, 17-18%, i keď je pravda, že tu v vašom prieskume vidím SDKU 8,1%, čo na ich pomery z toho posledného vývoja povolebného asi nie je celkom zlé. No nie je to zlé, predovšetkým preto, že po voľbách SDKU dosahovala čísla, ktoré boli pod 5%, čiže z lídra pravice sa stala strana, ktorá bola vtedy nezvoliteľná. Čiže zdá sa, že k istej stabilizácii došlo. Dá sa teraz predpokladať, ako bude pokračovať ten vývoj? Máme pred sebou voľby do vyšších územných celkov na jeseň, ale už krátko na to, na jar, tu budú prezidentské voľby, voľby do Európskeho parlamentu. Všetky tieto voľby sú troška rozdielne. Môžeme hovoriť o dôležitejších a menej dôležitých voľbách. Za tie dôležitejšie považujeme na Slovensku prezidentské voľby, a to nehovorím teda ja, ale to hovoria voliči. To sú také voľby, ktoré sa dajú porovnať vlastne s tými parlamentnými voľbami. A myslím, že tie voľby naozaj naznačia predovšetkým súčasným stredopravým stranám, že akú silu majú, ale závisí to aj od toho, akého kandidáta vôbec dokážu postaviť, pretože zatiaľ zdá sa, ako neboli schopní sa na ňom dohodnúť. Ja som sa na to celé opýtať, či to nie je trošku vabank smerom k voličskej základni jednotlivých strán, že to tak odkladajú. Na jednej strane teda Smer jasne hovorí, že predstaví svojho kandidáta až koncom roka. Opozícia tá hovorila, že predstaví minulý rok 17. novembra. Dodnes neexistuje žiadna dohoda, o ničom sa nehovorí. No, je to opäť úplne signifikantné pre súčasnú opozíciu, podľa mňa. A to sú tie negatívne signály, ktoré dávajú svojim voličom. A potom môže byť naozaj málo času na to, aby mobilizovali, alebo dostatočne zmobilizovali. Nebude stačiť strašiak. Ja neviem, či to bude už pán Fico, či to bude nejaký iný kandidát, myslím, zo strany súčasného Smeru na post prezidenta, že viete, tá negatívna kampaň, že nevoľte tohto. To nebude stačiť ako to, tentokrát. Mm-hmm. Ako, tam budú musieť byť nejaké pozitívne vklady jednoducho do tej voľby a do tej mobilizácie tých potenciálnych voličov. Otázka je, že čo by to mohlo byť? A ja sa chcem spýtať, či má šancu, teraz sa hovorí o novej pravici, veľa najmä teda o tých odštiepencoch, ale nikto nevie, ako by to malo v konečnom dôsledku vyzerať, ale majú tie menšie strany a povedzme aj spolu s tými stabilnejšími šancu na nejakú takú synergiu, že by sa spojili opäť do nejakej koalície, do nejakého nového SDK a urobili, povedzme, čísla porovnateľné so Smerom, alebo toto vylučujete? No ja hlavne vylučujem takmer momentálne to spojenie. Ako mám pocit, že na to nie je vôľa od stredu do prava, aby sa strany spájali. Jedna vec je, že samozrejme od stredu doprava tu pokrývame ideologicky naozaj rôznorodú pôdu, to znamená od liberálov cez konzervatívcov. A nikto asi neočakáva, aby sa tieto strany spájali do jedného politického subjektu, to v žiadnom prípade. Ale voči, opäť vlastne, ak to chcú stavať tak, že je tu silná ľavicová strana, oproti tomu by mala existovať nejaká alternatíva, tak minimálne samozrejme ideál ľudovej platformy alebo nejakého spoločného postupu, teraz nehovorím do volieb parlamentných, lebo tie sú zjavne ďaleko a žiadne predčasné voľby sa podľa mňa nedajú očakávať. Istá idea vzájomnej spolupráce tu musí byť a nielen idea, ako tí voliči to musia jednoducho vidieť na vlastné oči, že tie strany dokážu spolu komunikovať a spolupracovať. Ak by som to len tak súrovo zrátal, čo samozrejme nie je presné štatistika, ale predsa vychádza mi to podľa vášho prieskumu okolo 25% pre strany ľudovej platformy, akože dohromady, čo tiež nie je teda veľmi veľa. Sú to tri hlavné opozičné áno, strany. Áno, sú to tri hlavné opozičné strany, ktoré ako sú vlastne istým spôsobom oslabené od tých posledných parlamentných volieb a stále dosť veľká časť tých voličov jednoducho ostáva nerozhodnutých alebo je sklamaných. Nielen z toho povolebného vývoja teraz, ale predovšetkým z toho obdobia
vládnutia vtedajšej, teda vládnutia po roku 2010. Áno, a rozpadnutia sa Radičovej vlády kvôli vnútorným rozporom. Platí teda tá premisa, že vo vlaňajších voľbách sa završila aj dlhodobá cesta voličov HZDS k Smeru? Je to výmena jedného charizmatického lídra za druhého po rokoch? Jednoznačne. Ako tým charizmatickým lídrom, alebo tú charizmu prebral nie v posledných voľbách, ale už predtým Robert Fico. On je teda ten, kto ešte do 90. kým bol Vladimír Mečiar, by som podal do 98. predovšetkým. A aj z hľadiska toho elektorátneho Smer prebral takmer všetkých voličov HZDS, takže z tohto hľadiska pohltil vlastne túto stranu úplne. Posledná otázka, Martin. Na začiatku som spomínal ten spoločný veľký prieskum Slovenskej akadémie vied, kedy si to robil Inštitút pre verejné otázky, teraz sa to dalo dohromady Slovenská akadémia vied, vaša agentúra Focus, Inštitút pre verejné otázky, Univerzita Komenského. Analyzovali ste voľby 2012. Dá sa teda nejak tak stručne to okomentovať, čo vám vlastne z tých analýz vyšlo? Samozrejme, je z toho vydaná celá publikácia, takže odporúčam si prečítať, sú tam naozaj zaujímavé postrehy, zaujímavé kapitoly. Vo všeobecnosti vyzerá to, poviem také jedno ako zistenie, ktoré sa potvrdilo predovšetkým za Bratislavu. Je tam veľmi zaujímavá kapitola, ktorá sa týka vlastne, je to taká pionierská práca mojich kolegov, analýza vlastne na úrovni okrskov, kde sa ukazuje, že samozrejme aj tá Bratislava kedysi bola, alebo je vnímaná ako pravicová bašta a zrazu tu Smer získal relatívne silnú pozíciu. Otázka zniela, je to tým, že tí voliči zmenili svoje preferencie, že jednoducho zrazu prešli od SDK u Smeru alebo od KDH k Smeru. No a ukazuje sa, že celkom tak tomu nebolo. Skôr tomu bolo tak, že tá pravica sklamala tých svojich voličov, títo ostali doma a naopak Smer dokázal, tak povedia, zmobilizovať aj tých, ktorí bežne k tým voľbám nechodia. A tým pádom vlastne získal tú výraznú prevahu, dokonca takú, že mohol samostatne zostaviť vládu. A ja som presvedčený, že do veľkej miery toto fungovalo aj za celé Slovensko, koniec koncov to potvrdzujú aj ďalšie údaje, povedzme z volebného výskumu, ktorý naša agentúra realizovala v deň volieb, a tam sa ukazuje, že Smer jednoducho veľmi výrazne zabodoval medzi nevoličmi. Za nevoličov pokladám tých ľudí, ktorí v roku 2010 neboli voliť, a opäť najväčšie úbytky zaznamenalo, to je jasná vec, SDKU, SNS, čiže tieto dve strany, ale títo voliči neprešli k žiadnej inej strane. Títo voliči jednoducho si povedali, nie, stačilo, ďakujeme, nepôjdeme teraz k voľbám. Tak uvidíme, ako sa to bude celé vyvíjať. Budeme sa možno sledovať aj vaše prieskumy, no ale hlavne tými obrovskými testami na ostro, na tvrdo budú voľby. Jednak teda jesenné vúcky a potom na jar prezidentské. Predovšetkým tie prezidentské. Myslím, že tie ukážu, aký je stav tej súčasnej vládnej, v súčasnej opozície. Dúfam, že sa aj čoskoro dozvieme potom mená kandidátov. Uvidíme. Veľmi pekne ďakujem. Sociológ Martin Slosierik, agentúra Focus. Dovidenia.